Rádio Slovensko. Vy sa poznáte už nejaký ten piatok. Vieme to zistiť aj koľko presne? Pamätáte si nejaký dátum zo znamenia? Alebo to celé vypršalo? Neviem asi úplne presne, ale tak je to 1/3 môjho života, čo je 10 rokov už určite. Čiže to nebola taká láska na prvý pohľad, ako sa hovorí, pracovná? Bola? Jasné. No, ja som si ju našiel v zvovedľajšej skúšobni práve, že... Si ju ukradol nejakej kapele? Ja som ju ukradol kapele, áno. Ja si to presne pamätám. Ja si pamätám takéto životné momenty. Ja som ju objavil a počúval som iba za dverami. Ja som ju nevidel ani. A som bol, že wow, že to je super hlas. Takže vyslovene hlas po hlase. Ja som išiel po hlase. Konečne prišla po covidová príležitosť. Už sme sa veľmi dlho o tom rozprávali a teraz sa teda nie už len rozprávame, ale konečne už aj spievame v tej skladbe, ktorá sa volá Najkrajší deň. A veríme, že tým zlepšíme náladu aj sebe, aj vám, všetkým poslucháčom. Čiže je to taká pozitívna skladba o pozitívnych momentoch, alebo? Extrémne. Začínali sme teda v Gila štúdio v Galante, aj keď máme svoje vlastné, ale práve som chcel to urobiť tak, že aby sme išli niekam inám a aby sme mali iný trošičku flow a tak ďalej, iné emócie. A takže normálne pri nahrávaní piesne sme zároveň aj nakrúcali. Je to taká skladaná skladba, pretože aj Suvereno tam niečím prispel. Čiže vy ste sa posunuli tak trošku aj k rapu? No, áno. Akože hej, ja som úplne nezvládla zarepovať tak, ako Suve. Takže som si to musela proste ušiť na seba a čiže som si to ako kedy prerobila. Rádio Slovensko, každým slovom vyladené.